A tak Hrobárová manželka zase môže hovoriť, že môj manžel má pod sebou 5000 ľudí. Áno. Hrobár neskoro, keď príde domov, žena hovorí, žena hovorí, čo si bol človeče? Ste mali jeden pohreb, jeden. Ale sme pochovali takého slávneho umelca, ale taký potles, sme ho museli 7-krát vykopávať. Hrobár ide do práce a teraz, jak ide s tou lopatou, naraz pozerá, tam, ako je tam mramorová platňa, tak taký párik tam, tak akože tým pajstrom odsúva tú platňu, odtiaľ vyskočia deti, objímajú sa. Hovorím, to čo má byť? Boli sme na dovolenke, tak sme deti nechali u nás. Pardon.